krásne veci, ktoré ho bavia. A také zberateľské dni, to je to, čo sa na vás chystá už najbližšie dni a budeme sa o tom rozprávať s pani Martinou Mackovou, hovorkyňou InchEvy. Dobré ráno. Dobré ránko. Lebo že zberatelia majú u vás zraz. No majú zraz od zajtra až do soboty v podstate. Sú to bratislavské zberateľské dni, medzinárodný zberateľský veľtrh v poradí už 12. ročník a schádzajú sa tu všetci, ktorých zberateľstvo zaujíma, ktorí sa mu venujú možno amatérsky, ale aj profesionálne. Schádzajú sa zberatelia z celého sveta, aby si vymieniali, doplňali, predávali svoje artefakty, aby si doplnili svoje zbierky a naozaj tam bude všetko od mincí cez medaily, známky, pohľadnice, dokonca aj takéto krásne historické zbrane, ktoré tu môžeme vidieť. A pán Lipovský, dobré ráno prajem. Dobré ráno. Vaše sú kamene alebo zbrane? Moje sú kamene. A to je zvláštna vášeň takto prepadnúť kameňom. A to sú také, že z celého sveta, alebo čisto, že... Z celého sveta, ale sú tam aj úplne slovenské rarity. Napríklad takéto niečo sa dá nájsť v rohožníku. A čo to je? Je to sádrovec, normálne sa z toho páli sádra. A takto 1,5 metra v hĺbke v íloch vykopané asi pred 10 rokmi v rohožníku. Krásne. Martinka vravela, že sa aj dajú veci vymieňať. Ste ochotní nejaký kameň, kryštál vymeniť za niečo iné? Je to o tom, že... Samozrejme, je to aj o zberateľstve, ale zároveň je to zaujímavé, že tie najkrajšie kúsky idú potom do šperkov, samozrejme. Veľa mystiky okolo toho, ezoteriky. Znamená to, že zberatelia nielen vystavujú, ale aj medzi sebou teda menia a návštevníci môžu iba obdivovať, alebo sa inšpirujú a niečo si kúpia a potom začnú zbierať aj oni. Návštevníci samozrejme môžu obdivovať, ale určite aj kupovať predmety, ktoré ich zaujímajú, o ktoré majú záujem. Vlastne všetky tie veci, ktoré prinášajú so sebou vystavovatelia, sú buď na výmenu alebo na predaj. Skúsme si ešte povedať, že kedy a kde? Od zajtra do soboty, to znamená piatok, sobota. Zajtra sa začína o 10. hodine do 6. hodiny do večera a v sobotu je to od 10. do 4. A tam máte aj väčšie kamene, alebo také, že... Samozrejme, už historicky verili, či už Rímania, alebo v podstate... či už na kryštál napríklad vždy bol spájaný s nejakou tou energiou, nabíjaním sa. Ešte by som doplnil k tej výstave, že vlastne budú aj odborné prednášky. Napríklad v sobotu budú o mineráloch. Začnem prednášku o perlách, rozdelenie perál, ich ošetrovanie a potom bude pokračovať nádherná prednáška o diamantoch. Super. Ja som vždy, čo sa týkalo zbierok, sa snažil len zbierku motýlov. Vieš, s tým sa dalo všeličo